Samovolné parkovanie na chodníkoch v meste sa skončí. Mení to právna úprava, ktorú schválili poslanci Národnej rady. A nebude už ani stačiť, ak vodič nechá 1,5-metrový priestor pre chodca. Vodiči budú môcť parkovať iba na chodníkoch, ktoré budú označené dopravnou značkou. V opačnom prípade to budú mestskí policajti považovať za priestupok. Chodníky v mestách by sa tak mali vrátiť chodcom. Na miestach, kde parkovanie na chodníku nebude nikomu prekážať, ho môže samospráva stále povoliť. Toto nariadenie vstúpi do platnosti v marci 2022. Samosprávy totiž potrebujú čas, aby si mohli zmapovať, ktoré chodníky sú vhodné na parkovanie a ktoré zas nie. Súkromná základná umelecká škola aj tento rok pripravila ďalší ročník benefičného koncertu, ktorý je venovaný Svetielku nádeje. Už 14 rokov sa toto občianske združenie snaží zlepšovať podmienky hospitalizácie detí s rakovinou. Žiaci súkromnej základnej školy, ktorú založila a vedie Tatiana Ladiverová, nám svojimi vystúpeniami v online priestore budú spríjemňovať večer 20. decembra o 18. hodine. Koncertovať budú deti zo Žiaru nad Hronom, Hliníka nad Hronom, Janovej Lehoty a Hornej Ždani. Koncert nájdete na zverejnenej adrese. Výťažok z benefičného koncertu bude venovaný občianskemu združeniu Svetielko nádeje. Podporiť ich môžete priamou platbou cez QR kód, ale aj darcovskou SMS-kou na číslo 877 v tvare DMS Medzera Nádej. Svetielko nádeje môžete podporiť počas online koncertu alebo aj po ňom až do konca roka.